o tom, ako korpa skoro okradli. Začalo to v nedeľu, niekedy po obede, kedy mi Emzo poslal jeden krásny, nádherný inzerát. V tom inzeráte typek písal, že predáva PS jednotku aj s hrami. Mal tam celkom zaujímavú cenu, konkrétne 70 eur. S tým, že ten inzerát, keď sa ku nám dostal, tak mal asi tak zhruba, že minútu, čiže okamžite silne intenzívne sme mu proste písali. Najskôr Emzo, potom ja. Bola tam ešte taká drobná komplikácia, že chlapcovi sa nedalo priamo napísať. Mal to tam proste nejako divno zablokované a tak ďalej. Každopádne podarilo sa s ním skontaktovať a začal som si s ním písať. Chalanisko, alebo slečna, alebo niekto, kto sa skrýval za tým menom na Facebooku, proste hovoril o tom, jak to zostalo po jeho otcovi, že to nerozumie, že je prekvapený, že to má takú veľkú hodnotu, že nechápe, prečo mu zrazu píše jedna z ľudí, že o to má záujem, že to chcú kúpiť. Určite o to mám záujem aj ja. Kúpim to proste celé, ako to má, za tú cenu, ako si tam dal, plus keby chcel aj samozrejme niečo navyše, lebo to malo dosť väčšiu hodnotu než tých 70 eur. Keďže mu tam vypisovalo 1 300 500 ľudí, tak proste chcete to kúpiť a tým pádom urobíte aj nejaké rozhodnutia, ktoré by ste nemali urobiť, a síce také hlavné rozhodnutie, ktoré naozaj neodporúčam robiť, neposielajte nikdy peniažky dopredu. Nie, nie. Mal to veľmi dobre premyslené, mal tam napísané, že by to chcel odovzdať hlavne osobne, lebo že peniažky potrebuje rýchlo. Keďže chalanisko bol z Michaloviec, čo je opačný koniec republiky, a ešte dokonca mi napísal, že nejaké mestečko lomeno dedinka pod Michalovcami, asi zhruba vzdialenosť Topolčany Mekáč. Ja som vtedy aj písal známym všetkým plus minus autobus, že či by nevedeli preto niekto behnúť. Povedal som mu, že pošlem mu časť tých peňazí. Chalanisko na mňa ešte vyrukoval s tým, že má ešte ďalšiu konzolu, ktorú ešte nestihol dať na Facebook, a vlastne to bola Sega Mega Drive 2. S tým, že tam boli tiež nejaké zaujímavé hry. V princípe dohodli sme sa tak, že chalaniskovi pošlem 70 eur, čo som mu aj poslal. Bola to Tatrabanka Tatrabanka. To bola ďalšia vec, prečo som ich aj poslal. Keď robíte prevody v rámci jednej banky, tak vám ukáže, komu tie peniažky posielať. Čiže mne tam ukázalo meno a priezvisko, kto tie peniažky reálne dostal. Tú druhú konzolku, že mi pošle na dobierku. Pošli mi 150 eur, ja ti určite pošlem, neboj sa. Týmito slovami to začína, potrebujem to rýchlo. Michalovce, už sme doma. A nechal som sa ukecať. Ja som si povedal, že keďže má dva inzeráty a naozaj tie fotky vyzerali, ako keby boli fotené jedným foťákom, nevyzeralo to proste tak, že jedna fotka je z jedného zdroja, druhá fotka je z druhého zdroja. Vďaka tomu, že to boli dve rôzne konzoly a tie fotky vyzerali veľmi nekvalitne podobne, tak vo mne to vzbudzovalo tú dôveru, že bolo to odfotené tým istým foťakom. V čete ten človek vyzeral naozaj veľmi vierohodne. Popravde, bol až tak vierohodný, že vlastne až do útorka ja som mu stále veril, že je to legit. Len proste komunikujem s človekom, ktorý, slušne povedané, nemá moc skúsenosti na internetoch. Čiže malo to byť tak, že polovicu, čiže 70 eur som mu poslal dopredu a ďalších 70 eur tú konzolku mi pošle na dobierku. To bola nedeľa s tým, že sme sa dohodli, že pondelok ráno, ako pôjde do práce, že mi hneď ráno tú konzolu bude posielať, a boli sme dohodnutí, že to pošle paketu. Pondelok ráno, rozumiete, u mňa nejaká 12. hodina. Nemal som od neho žiadnu správu, nič nepísal, proste nič. Tak som mu napísal: zdravičko, no čo, ako to vyzerá? Podarilo sa poslať, nepodarilo? S tým, že mi odpísal, že musel utekať ráno do roboty, že nestíhal, že mi to pošle hneď po obede. To stále nebolo nič divné, áno, ono proste takéto veci sa normálne v živote dejú, že nestihnete poslať. Vo mne napríklad tú dôveru aj vzbudzovalo to, že vôbec mi odpísal. Keby to bol, lebo väčšinou, keď takéto niečo sa deje, že vlastne pošlete peniaze, tak v tú ranu proste ten človek prestane komunikovať, blokne si vás a dovidenia, je vybavené. Kdežto tento ďalej som ňou komunikoval. Povedal mi, že tú konzolu mi pošle po obede. Po obede som mu potom písal o nejaké 2-3 hodinky neskôr, ako ju mal poslať, a pýtal som sa ho, či sa to podarilo a tak. Tak mi zase napísal, že nie, prepáčte, nepodarilo sa mi to, dneska veľmi zlý deň v robote, ale zajtra mám voľno a zajtra, čiže v útorok, vám tú konzolku pošlem. Bývajú zlé dni. Poznám to, niektoré dni sú proste na hovno a niekedy proste nestíhate. Normálna vec, to sa deje, to je bežné. Útorok ráno, samozrejme zase nič nenapísal, tak som mu písal, že ako to vyzerá. Na to som dostal odpoveď, dal to svojej žene, a táto bola poslať na poštu. Čo bolo také, že dohodli sme sa na pakete, poslali ste to poštou, nevadí, ako však nič sa nedieje, ako ono vo výsledku to je jedno, čo dojde paketou alebo poštou, pražďak uhoď, áno, to je jedno. Dobre, super, výborne, konzolka poslaná, stále som bol presvedčený o tom,
že všetko je OK, všetko je super, všetko je eno tutti della frutti. Typka som sa pýtal, že či by mi mohol poslať tracking number na tú poštu, aby som vedel sledovať, že kedy to dojde a tak ďalej, aby som vedel byť doma, vychytať pani poštárku a tak ďalej. Proste, aby som to vedel všetko v pohodičke zobrať. Keďže mi ale napísal, že bola to podať jeho žena, tak proste, že ona má ten podací listok, že dá mi vedieť. Ešte mi dokonca povedal, že keďže som mu poslal tú zálohu dopredu, mi dal zľavu na tú druhú konzolu a že poslal dobierku len na 60 eur. A opäť to vzbudilo tú dôveru, že nestihol to poslať, tak v pohode. Inak, len tak zo zaujímavosti, napríklad tento foťak, do ktorého sa teraz pozerám, ten som kupoval cez Aukro a tam chalanisko posielal ten foťak vyše týždňa. Čiže to, že niečo sa nepodarí poslať na prvý šup, to sa stáva proste. Nabud sa z toho do Google, či to není kradnuté. Kozmik, vtip je v tom, že ja som si to do toho Google hodil. A z nejakého nevysvetliteľného dôvodu mne tú fotku nechcelo na tom Google za pána Jana nájsť. Prvá vec, hodiť si Google Reverse Image Found, či ak to volajú, proste hodiť to tam a skúsiť si nájsť, či tá fotka není vlade u Dzigana. To som skúsil a nenašlo mi ju proste. Nastal večer a tracking stále nebol nikde. Tak som mu písal, že naozaj by som veľmi ocenil, keby mi poslal ten tracking number. S tým na to mi napísal, že žena zahodila ten papierik, že to nemá. Prvýkrát vtedy vo mne vzniklo nejaké podozrenie. Toto nebude všetko v kostolnom poriadku. Toto budú nejaké zadrhely. OK, divné veci sa proste dejú. Už som si začal overovať veci. Zistil som napríklad, že keď si nainštalujete apku od pošty, tam si viete zadať váš e-mail a vaše telefónne číslo. Vyskočia vám tam všetky zásielky, ktoré k vám vlastne aj historicky išli. Veľmi dobrá vec, odporúčam to nainštalovať. A v tomto prípade ani nemusíte mať tracking number. Tú zásielku som tam ale nevidel. Stále som to bral tak, že možno tam nezadala telefónne číslo, ale už som, že no, ideme ho nejako konfrontovať. Už je to poslané, už môžem trošičku tlačiť na pílu, áno? Tak som si spravil screenshot z tej apky, nič, žiadna zásielka ku mne nejde. Na túto správu už som nedostal žiadnu odpoveď. Potom sa podarilo nájsť tú fotku. Našli sme na internete vlastne tú PlayStation jednotku, ktorú predával s tými hrami. Tak sme ju našli na internete na nejakej anglickej stránke, že sa to predáva za 200 libier. Vtedy nastal moment, že je zle. Do momentu, než sa podarilo nájsť tú fotku, tak ja som proste si na 99% bol istý, že všetko je v poriadku, že konzola naozaj dojde, len že proste tá komunikácia je problematická, áno. Vtedy ešte chcel som si to overiť, že či je naozaj veľmi, veľmi zle. Tak som poprosil ešte jedného kamaráta, aby napísal na ten inzerát, že či je tá PlayStation jednotka stále aktuálna, že by mal o to veľký záujem. Dostal odpoveď, že konzola je stále aktuálna a je na predaj. Vtedy som si už bol na 100% istý, že je zlé, že proste konzola určite nedojde. A vtedy som vlastne typkovi napísal, že ako to je sakra možné, že konzolu, ktorú mi údajne poslal, práve ponúka na predaj niekomu inému. Na to som samozrejme odpoveď už nedostal. Nastalo to, že aj ten kamošov účet, aj ten môj účet boli instantne zablokované. Bol som podvedený. A teraz čo s tým? Takže vy si myslíte, že som jeblý, áno? Jeden známy mi poslal veľmi, veľmi, veľmi dobrý článok, ktorý dáme na YouTube určite do popisku do videa, ktorý určite odporúčam prečítať. Čo robiť, keď vás niekto takto oklame? A boli tam určite veľmi dobré nápady. Jeden z tých prvých nápadov bol napríklad to, že poslať tomu človeku 1 cent platbu, do ktorej mu môžete napísať nejakú peknú, príjemnú, hrejivú správu. Tak som mu poslal na ten účet 1 cent s tým, že ak mi do rána nevráti tých 70 eur, tak hneď ráno idem na políciu. Samozrejme, som mal jemnulinké nervičky v prdelke, áno. Tak celú noc som proste nespal, lebo som proste nemohol zaspať. Ďalšia rada, čo tam bola, kontaktujte vašu banku a vyžiadajte si vrátiť platbu. Tak ráno ešte predtým, než som išiel na políciu, som zavolal do banky, povedal som im toto a toto sa stalo. Chcel by som požiadať o vrátenie platby, o tých 70 eur. Veľmi milý typek v Tatrabanke, spísal to so mňou a tak ďalej, podal proste tú žiadosť, vysvetlil mi, že to je vlastne spoplatnené 10 eur. Čo ako dobre, 10 eur zaplatíme, skúsime to a vysvetlil mi aj to, že je to proste iba žiadosť. Čiže keď ten človek povie, že nie, nevrátim ti to, banka mu tie peniaze samozrejme nezoberie, ale je to proste taká vec, že príde mu nejaký oficiálny list, je tam určitá pravdepodobnosť, že dojde k vráteniu tých peniazí. To bol druhý krok vlastne, čo som spravil. Keď budem najbližšie kupovať, alebo vy by ste najbližšie kupovali nejaké veci, či už na bazošoch, na Facebookoch, alebo niekde. Určite za mňa
Viem, že mám s videohrami spoluprácu. Viete, že tam viete použiť Korpo 5 zľavový kód. Ak nechcete zažívať problémy, ak si chcete kúpiť hru alebo konzolku, ako napríklad túto Kerny, ktorú proste doma zapojíte, zahráte si na ňu nejakú, na nej nejakú hru, ktorá vás bude baviť, určite odporúčam videohry.tv. Káni to robia srdcom, dušou, rukami, nohami, naozaj poctivo snažia sa. Robia to naozaj veľmi dobre. Každú jednu konzolu alebo hru, ktorú si tam nájdete alebo chcete si ju kúpiť, majú odfotenú. Čiže viete presne, čo kupujete. Keby aj nedaj Bože, že sa niečo stalo, lebo stať sa samozrejme môže vždy. Máte sa na koho obrátiť, fungujú reklamácie a tak ďalej a tak ďalej. Chcete si spraviť radosť a nechcete si spraviť nervy, tak videohry.tv je e-shop, ktorý jednoznačne odporúčam. Sú aj iné e-shopy, ale napríklad máme tu story Michael Phelps, áno, to plávanie, na ktoré sa chystáme. Objednáte krásnu hru a príde vám hra v taliančine, áno? Alebo objednáte si na 3DS-ko Maria, objednávate tu ten prvý release, ktorý chcete do zbierky a príde vám ten after. Neviem, jak sa to teraz volá z hlavy povedať. Čiže naozaj na tých videohrách, keď volá čo chcete, choďte tam, máte to bez stresu. Keďže som mu slúbil, že pôjdem na políciu, to, čo vám Korpo slúbi, vám nikto nedá, ale v tomto prípade svoj slúb som chcel dodržať. Tak to bolo také, že nastala 8:30 ráno, zdvihol som svoju krásnu vydrepovanú prdelku. Go! A išiel som pekne na políciu. Tam som proste povedal toto a toto sa stalo, že som bol podvedený. Po 5 minútach prišiel pán policajt, že nech sa páči, ten podvod, áno. Začal som mu vysvetľovať veci, že čo sa proste udialo. Mal som pekne pripravené, vytlačenú veškerú našu konverzáciu. Čiže všetko, čo som mal presne nachystané, vytlačené, pripravené. Vysvetlil som to prvému pánovi policajtovi, ten povedal, aha, jasné, dobre, v poriadku. Chcete podať vlastne nie trestné oznámenie, ale oznámenie. Ja, že no, keď už som tu, tak áno, chcem určite. S tým, že mi samozrejme povedal, že nebude to trestný čin, s čím som vďaka tomu veľmi dobrému článku som zistil, že vlastne tieto sumy sa vedia načítavať. Čiže keď ten človek okradol viacerých ľudí, tak sa mu to sčíta a postupne z toho môže byť až trestný čin. Poprosil som, že áno, určite, keď už som tu a mám to takto všetko nachystané, že naozaj to chcem nahlásiť. Povedal, jasné, v poriadku, není problém, kolega to s vami spíše. Tak ešte chvíľočku som počkal na toho kolegu, sadli sme si pekne do vyšetrovacej miestnosti, ktorá mimochodom vyzerala veľmi desivo. Normálne som sa tam bal. Čo tam stojíte? Zatvorte dvere. Hej, hej. Pán policajt, naozaj milý, zlatý, všetko sme si proste prešli, všetko sme to pekne spísali. Dostal som potvrdenie o tom, že som to oznámil. Vyzeralo to ako diplom, proste nemalo to chybu. Poďakoval som mu veľmi pekne za to, ešte som sa ho opýtal, že jak často sa takéto niečo deje, tak mi povedal, že každý deň príde niekto s podobným príbehom vlastne ako mám ja. Čiže sa to deje veľmi často, by som povedal na tom Facebooku. Tá úspešnosť vlastne je rôzna. Nevedel mi povedať, že či to je 50-50, alebo 10-80, no proste nevedel mi povedať, ale že sú aj šťastné konce, kedy vlastne sa to vyrieši a dostanú vlastne tí poškodení peniaze naspäť. Vyšiel som von pred políciu, chytil som do ruky telefón a neuveríte, čo sa stalo. Než toto video bude pokračovať, 91% z vás nie je prihlásených na odber. Kliknite na tlačidlo odber, Korpovi urobíte radosť do tvorby ďalšieho obsahu. Pozrel som sa na mobil. Predstavte si úplne všetky slovenské ľubozvučné nadávky, ktoré poznáte. Tak všetky tie nadávky v jednom momente mi spravili, že lebo pozrieť do mobilu a takže 10 minút dozadu vám bolo pripísaných na účet 70 eur. Z toho účtu, kde som poslal peniaze, tak zrejme tá jednocentová správa pomohla a zabrala. Zhruba o 11:30 som dostal tie peniažky naspäť. Hneď potom, ako som všetko vybavil na polícii a všetko bolo proste už podané a spravené a nemohlo to byť o pol hodinu skôr, lebo ja som si kontroloval ten telefón, jak sme to tam, ono, ja som si to priebežne raz za čas pozrel, že či náhodou, aby som to vedel, áno, stopnúť, ale nie, ono sa to udeje v momente, jak vyjdem pre tú políciu. Lepší timing neexistoval, ešte by existoval lepší timing. V momente, kedy by som si sadol domov dariť a vtedy by to prišlo, to ešte by bol lepší timing. Toto bol ten druhý možný najlepší timing. Jak som bol pekne pre tú policajnou stanicou, čelom vzad a naspäť.
Ak som prišiel za tie informácie, tam som prišiel za tieto, že prosím, môžete mi zavolať ešte raz toho pána policajta, že jasne, samozrejme, není problém. Ten prišiel, bez slova, lebo nemal som na to slovo proste, cítil som sa jak najväčší. Som mu dal takto telefón do ruky. Ten si pozrel, že proste peniaze boli pripísané naspäť, prekrútil očami. Asi minútu predtým sme to všetko dali dokopy a popriali si pekný deň. Tak išiel dozadu. Celé to oznámenie sa vlastne týmto pádom muselo zrušiť, aj sa zrušilo. Pýtal som sa ho, že či sa mu niečo takéto stalo. Že proste sa to vyriešilo doslova, že toto bol asi historicky najrýchlejšie vyriešený zločin na Slovensku. Alebo uzavretý zločin na Slovensku. Hovoril, že no, dejú sa všetko možné sa deje. Ospravedlnil som sa, povedal som, že ako mrzí ma to, že sme zabili proste čas tým, že sme to spisovali. Povedal, že v poriadku, ako stávajú sa všelijaké veci. Hlavné je, že sa to vyriešilo, peniažky sú naspäť, prípad je uzavretý a to bolo všetko. Ešte, jak som kráčal do kancelárie, tak som chcel poriešiť aj tú banku, kde som vlastne zadal tú žiadosť o vrátenie tých peňazí. Tak som ešte volal po ceste do banky, že nech to zrušia. V banke ma potešili, že keďže to ešte nestihli spracovať za asi tie 2-3 hodiny, čo som to nahlásil, tak nestihli to samozrejme ani poslať, tak to stihli zrušiť. A tým pádom by som nemal platiť ani tých 10 eur. Výsledok je taký, že nervy v prdeli za ten utorkový večer, čo som nemohol za pána Jana zaspať. Stalo ma to ako... Láco to tu písal, áno. Typek z Michaloviec zarobil presne 1 cent, áno. Čomu mu neskutočne gratulujem k zarobku toho 1 centíku. Proste biznis jak svinia, keď už... Budete chcieť kupovať na tých bazošoch Facebookoch. Pravidlo číslo 1. Určite tie fotky dávať do toho Google spätného vyhľadávania. Aby ste vedeli, či to není vlade u Cigana, tá fotka. To je proste krok číslo 1. Druhá vec. Niekedy treba proste tým ľuďom zaplatiť dopredu. Aj tí, čo predávajú, tiež sa takisto boja tí poctiví to predávať. Jak sú nepoctiví predávajúci, tak sú aj nepoctiví kupujúci. Tak vyžiadať si aspoň fotku, odfotím sa, že takto držím ten ovládač v ruke, áno. Nemusím zrovna byť ja tam odfotený, ale vedia vám tí ľudia spraviť aj nejakú inú fotku, ako je na tom inzeráte, tým si to vlastne viete overiť. Ja si to priznám, nechal som sa uniesť. Tá ponuka bola naozaj, naozaj dobrá. Bolo tam viacej ľudí, čo to chcelo kupovať, bola to moja chyba. Našťastie dopadla dobre. Čiže byť podozrievavý, pýtať od tých ľudí dôkaz, že naozaj to majú. Ideálne osobný odber, to je najlepšie. Ale samozrejme, nie vždy je to možné. Áno. Keď už sa vám stane, že vás dobehli, určite to nenechať len tak. Aj keby išlo o menej ako 70 eur, alebo keby išlo o 10 eur, určite v žiadnom prípade to nenechávajte tak. Riešte to. Určite to riešiť s tou bankou. Môže sa to podariť, nemusí. Určite to nahlásiť na políciu, keď vás takto oklamú. Dajú sa tí ľudia dopatrať, áno. Ak je to naozaj, jak to bolo v mojom prípade, že to bola Tatra, čiže videl som vlastne, komu som tie peniaze posielal, videl som meno toho človeka a ten človek reálne existoval zjavne. Najhoršie, čo môžete spraviť, že 20 eur, serem na to. Áno, nebudem to riešiť, kašlem na to. Tým pádom tí ľudia len, viete, takto oklamú. 1., 2., 3., 4., 5., 6. Robia to a budú to robiť ďalej, lebo ich za to nikto nikdy nepotrestá, nikto nikdy im neklepne po prstoch. To je v princípe celý story time. Najväčšia petelica z neho naozaj bol ten moment, kedy som vyšiel pre tú policajnú stanicu a uvidel som, jak mi tie peniaze pridošli na účet. To mi skoro odpadlo dekel, úprimne. Človek si tak casually striha video a toto mu urobí korpa na obrazovke. Wow.